Ak si myslíš, že med je len sladká tekutina, ktorú kúpiš v obchode, mýliš sa. Každá kvapka medu je výsledkom neuveriteľnej snahy včiel, ktoré za svoj život nalietajú tisíce kilometrov. V tomto videu sa dozvieš, ako sa med vyrába, prečo má niektorý med hodnotu až 5000 eur za kilogram a prečo vydržal 3000 rokov a je stále jedlý. A takisto budeš vedieť rozoznať, či je med pravý alebo falošný. Začneme pekne od začiatku. Ako včely vyrábajú med? Keď včela robotnica vyletí z úla, navštívi až 1000 kvetov za jeden let a pomocou sosáka nasaje nektár, ktorý ukladá do medového vaku. V úli včely nektár prežúvajú a odovzdávajú si ho, až kým neznížia obsah vody pod 20%. Potom ho ukladajú do plástov. Keď je med hotový, včely ho uzavrú voskovým viečkom, aby vydržal čerstvý. Na výrobu 1 kg medu musia včely navštíviť približne 4 až 5 miliónov kvetov a nalietať približne vzdialenosť rovnajúcu sa 3 obletom okolo Zeme. Aké druhy medu poznáme a podľa čoho sa delia? Med neexistuje iba v jednej podobe. Jeho chuť, farba, vôňa a aj vlastnosti sa líšia v závislosti od rastlín, z ktorých včely zbierajú nektár, ako aj od prostredia, v ktorom sa úl nachádza. Med ďalej delíme aj podľa toho, z akého druhu rastlín pochádza. Ak včely zbierajú nektár prevažne z jednej rastliny, hovoríme, že to je jednodruhový med. Ak pochádza z viacerých druhov rastlín, ide o zmiešaný med. Typickým príkladom jednodruhového medu je lipový med. V období kvitnutia lipy, ktoré zvyčajne prebieha v júni a v júli, sú jej kvety bohaté na nektár a majú výraznú vôňu. Ak sa úl nachádza v oblasti, kde v okruhu približne 2 km rastie väčší počet líp, včely prirodzene uprednostňujú tieto kvety a počas kvitnutia na nich pracujú veľmi intenzívne, často aj v noci. Včelár, ktorý odoberie med počas alebo tesne po tomto období, získa med, ktorý označí, že je lipový. Príklad zmiešaného medu môže byť kvetový med. Nazýva sa aj nektárový, patrí medzi najbežnejšie druhy med. Vzniká z nektáru, ktorý včely zbierajú z kvetov rôznych rastlín a jeho vlastnosti závisia od konkrétnych druhov rastlín, ktoré v danom období kvitnú. Tento med má zvyčajne svetlejšiu farbu, jemnú arómu a sladkú chuť. Ďalej sa medy delia na svetlé, kam patrí agátový, repkový, lipový, facéliový, dokonca aj tekvicový med. Väčšinou sú jemnejšie a sladšie. No teraz poďme na druhú skupinu, tmavé medy. Sú výraznejšie a bohatšie na minerály. Patrí tam gaštanový, pohánkový, jedlový med a takisto aj lesný, ale ten nie je z nektáru, ale z medovice. A čo je medovica? Medovica je sladká šťava, ktorú vylučujú vložky a iný hmyz pri cicaní miazgy zo stromov. Včely ju zbierajú najmä vtedy, keď na rastlinách nie je dosť nektáru, hlavne v lete a na jeseň. Pre včely je to cenný zdroj cukrov a energie. No a ktorý med je najvzácnejší? Včely ho vyrábajú z nektáru kríka manuka, ktorý rastie len v určitých oblastiach na Novom Zélande, čo zvyšuje jeho vzácnosť. Volá sa manukový a 1 kg sa predáva za 210 eur. Ktorý med má teda hodnotu až 5000 eur za kilogram? Volá sa Elvish Honey a pochádza z Turecka. Tento med sa zbiera v jaskyniach desiatky metrov pod zemou. Je zbieraný ručne v nadmorskej výške 2800 metrov nad morom. Ak by si nás chcel podporiť, budeme radi, ak dáš like na toto video a odber na náš kanál. Je to úplne zdarma a veľmi nás tým podporíš. Ktorý med je pravý a ktorý falošný? Nie každý med, ktorý kúpiš v obchode, je naozaj pravý. Pravý med by mal časom skryštalizovať a mať prirodzenú vôňu, nie umelú arómu. Podozrivo lacný med môže byť riedený sirupom, pretože výroba kvalitného medu je náročná. Takisto môže byť upravovaný tak, aby neskryštalizoval. Avšak pri tomto procese stratí mnohé zdravé látky. Ako zistím, že je med falošný? Kvapni kvapku medu na papier, falošný med zanechá na papieri okolo kvapky vlhký krúžok. Ďalej, ak sa ti rozpustí v studenej vode, je falošný. Preto sa oplatí kupovať med od včelára, ktorý ti garantuje poctivý a prírodný produkt. Ak by si mal záujem o kvalitný med priamo od včelára, napíš nám na mail, ktorý nájdeš v popise tohto videa. Na začiatku som ti povedal, ako včely med vytvárajú, no teraz sa pozrieme na to, ako sa získava z úlov. Keď včely zavičkujú plasty voskom, znamená to, že je med zrelý a pripravený na zber.
Včelár najskôr opatrne vyberie plasty z úla, potom špeciálnym nožom alebo vidličkou odstráni voskové viečka z plástov. Následne vloží odviečkované plásty do medometu, prístroja na vytáčanie medu. V medomete sa plásty roztočia a odstredivá sila vytlačí med z buniek plástu. Med steká po stenách medometu a zhromažďuje sa na dne. Z medometu sa med vypustí cez ventil do nádoby, potom sa prefiltruje, aby sa odstránili zvyšky vosku a iné nečistoty. Nakoniec sa čistý med naleje do pohárov a uskladní sa na chladnom a tmavom mieste. Väčšinou počas skladovania med skryštalizuje. To nie je chyba, pretože to je prirodzený proces, ktorý nastáva, keď glukóza v mede vytvára kryštály. Neznamená to, že je pokazený, kvalita medu sa neznižuje. Ak med kryštalizuje, stačí ho jemne zohriať na maximálne 40 stupňov Celzia. Ak by si ho zohrial na väčšiu teplotu, med by stratil svoje cenné vlastnosti. Ale ako ho zohriať? Jednoducho stačí, že do polovice hrnca napustíš teplú vodu, do nej vložíš pohár s medom, no daj si pozor, aby teplota vody nepresiahla 40 stupňov. Aké liečivé účinky má med? Pôsobí antibakteriálne. To znamená, že pomáha pri hojení rán, podporuje imunitný systém a je účinný na prechladnutie, ale aj na kašel alebo bolesť hrdla. Pravidelná konzumácia medu ti môže zlepšiť trávenie a pomôcť pri problémoch so žalúdkom. Upokojuje nervový systém, čím podporuje lepší spánok a znižuje stres. Navyše, med dodáva telu energiu, pretože je prirodzeným zdrojom rýchlo vstrebateľných cukrov. No zapamätaj si, že med sa nesmie podávať deťom do 1 roka, pretože ich nezrelý črevný systém nedokáže zabrániť rastu baktérií Clostridium botulinum, ktoré môžu vytvárať toxín spôsobujúci detský botulizmus s rizikom svalovej slabosti, problémov s dýchaním a paralýzy. V roku 1922 našli archeológovia v hrobke faraóna Tutanchamóna približne 3000 ročný med, stále jedli. Med vydrží 1000 ročia, pretože obsahuje menej než 20% vody, takže sa v ňom nerozmnožia baktérie ani plesne. Jeho kyslé pH, ktoré je zhruba od 3 do 4,5, vytvára prostredie, ktoré mikróbom nevyhovuje. Včely navyše pridávajú enzym, ktorý vytvára peroxid vodíka s antibakteriálnym účinkom. A vysoký obsah cukru spôsobuje osmózu, ktorá baktériám vysáva vodu z buniek. Preto je med prírodný konzervant.